Batériový grip. To je batériový grip. Už nebudem mať problém s baterkami. Výborne. Aby si to Ľubo povedal, že taká vec sa zíde. Nie, že si ide, to je super. No, wow. Nikdy som nebal, lebo bolo to hodne náročné a je. Takže aby si sa nezdržiaval, aby to šlo rýchlo, rýchlejšie ako moje. Ďakujem, lebo... Čo to je? Karta, profesionálna, pamäťová. A to krve bolo čo? Batériový grip. Čižmy. To budú tie čižmy. To sú konečne tie Ale čižmy. nejaké skladacie. To taká Tak fľaška bude. samozrejme, to sú cestovné. Nejaká dobrá fľaška. Cestovné čižmy, lebo... Nejaká dobrá fľaša to bude. Neviem, netuším. Čižmy tu už asi nebudú. Asi nie. Čo to je? Asi nie. Wow. A jak otvoríš? Wow. Máš návod? Nie. Ľubo, máš návod na otváranie? Tuší, ale ešte nechce Tuším, ale nechce sa mi ani veriť. A teraz tam ja budú viem tie veľmi. čižmy. Je to tam pobalené mojim štýlom. Peričkou, ne? Ty jo. Kľače. Je tam to jedlo. Áno, je tu to jedlo. Tomu sa hovorí profesionálna zrkadlovka Olympus E3. Na. Konečne budeš mať poriadne fotky. Ja som povedala, že prvú pomoc treba. Nepovedala som teraz Janke hovorím. Čo to je? Dajte mu vodu. Nie vodu, však má narodeniny, palenku mu dajte. Môže byť. A ešte počkaj, ešte bude. Ešte tej čižmy. Všetci gratulujeme. Miro za potrošu radšej. My sme, pol hodiny sme. Hej, taký veľký vid majú, vieš, že to... Lenže to je No ešte jeden darček. No, neboskávam ťa, lebo som včera. Ej, čo? Prosím teba. Termín si mu nenapísal, nie? Povieme termín. Na, ti poviem. Protialkoholické lieky. To, že by si si tie čižmy mal. Predná hora. Predná hora. 2 týždne. All inclusive. 2 týždne all inclusive. Zážitkový. Sa hovorí, že zážitkový. Kde ideš? Fatrába. Že by si mal čo fotiť, nie? Miro ti vyrobil vlastnoručne. Toto je vlastnoručne vyrobené. No a nie? No ako toto nie, ale 60-ku tam ti dá. No, však hovorím, že... To ešte nie je. A to ani nie. Fatrába, digona Tatrába. To je môj sen, hej. Videla si? Čašku. Na 50-ku. Sa rozprepal, ty kokso. No, ale idete normálne. Ticho. V krásnom prostredí vďaka Štefioncom, na hostine vďaka babke, lebo to je jej vážny darček, usporiadanie hostiny pre mňa, super darček. A však dúfam, že sa budete cítiť dobre, že vám bude dobre chutiť. A ešte raz z celého srdca vám ďakujem za darčeky, ste ma dosť šokovali, vyviedli z miery. Veľmi si to vážim. Prajem vám všetkým na zdravičko. A zdravie! Živio, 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 živio. Mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, živio. Mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, živio. Živio, živio, živio. Odhad.
Až také, bo my máme ešte také veľké. Ja viem, ale nemá si Mika hovorila, že by ste ho kúpali aj na iný spôsob. Určite sa najde, ja som to dáme. Ja som to strašne zlatá, ale budem to bude sharpen knife in the drawer. Čo si prosím? Hovorím, že prečo sme na Slovensku? Že prečo meno? Že v Anglicku tam myšľa to značila ona. Ale prečo Firlej? Že je Kai Firlej a má priezvisko. To by som mala tam ísť. Malý kocúr. Taký malý kocúr. Ja som myslel, že vypadla jedna hlava v dedine. A ja vtedy, ak som ho strihol, Pavel, Ja dúfam, že chlapče. som nahodil znova. Takedy večer. Aké máš svoje vínko? Ja mám toto. No chyťte, to nemáte naviaté, na to bude. Dám Kajkovi oči si áno, dám jej. Abo To ešte si prosím ty vole. Aj ty chceš kúšovické. Jak fajne. Poďme mi pomasírovať. Mám čisté ponožky, takže nemusím sa... pod stolom, lebo sa vyšlo podať okolo nohy. Neviem, myslel. Červené víno tam išlo aktívne. Knižka ročník. Nie, teraz som otvoril. Ale nedopili ešte. Dám ti ochutnať. Zuzi, kvôli mlieku zatiaľ také na nejedenie. Minule som nejedla. Mňa by to nebavilo. Vieš čo, ale v meste s tými križovatkami a všetkým, že každý chvíľu za nich stojíš. Namalím trošku. Teraz som už nemohla pred spaním, vieš? Hej, Zo 110 objednať, oco 30, ale hovorím 4 € či 3,90. No to si objednaj, nie? Ale 20, počúvaj to, 20 ti stačí. Vážne, ako jeden na ramu mi za 20 mi stačí. Janka na druhý deň, reku, idem ti zavolať, či nechce, ale vieš čo, presne na moju trustu. Lebo to nie, tam Zuzanka dajte, tam kde bolo toto veľké meso. A to prečo je 09 napísané? Prosím? 09. Čo 09 je na Mirečku, máš švablík, dobre? Zlatý, aby si mohol mať fajný Ono, to je tyranný. To je nespokojné dieťa, toto. Tam neviem kto, Si neužíva nespokojné dieťa. Ale ty si sa prvý raz. Tu na to trošku kavy, nič? Akože určite tam je pováha, vieš. Pováha, ja hovorím, že určite, ja si myslím, že kedy sa malo Že som si viac ja zase môj Peťo. Dobre, ja už dávam Janka. Janky má Janky? To je proste... Ale včera bola pesnička. Sem gay, sem gay, sem gay. Sem teplej. Vnúčka nemá víno. Čo pre
Tak, nedá sa tak zostať. Na zdravíčko. Kajko má mlieko, v ktorom je cukor. Daj kus do toho. Môžem ti. A ideme sa bojať. Babuška tak kričala. Tu dáme pred Zuzku. Tu si poprosím. Babuška kričala. Cukorietky z Ukrajiny. Áno. Keby si sa trošku dala dozadu, aby som mohol toto odfotiť. Ľubo, Ja, pohode. Ale Ľubo, teraz 90-ku bude toto, či... 0,9. to je A to dáme ešte tu? Migece. Na čo som išla na cukor? To menšie. Ale to budeme my dvaja jesť. My dvaja samozrejme. Nepopal sa si. Pokúsim sa. Nepopal sa. 2, 4, 3. 3. Dajte sviečku raz. Ďalšie nové torty. Dajte sviečky. Janke, počkaj, kávu jej položíme ďalej. No, presne. Ja nakrmím. Tak unavení som, Mirko. Idem spýtať. No. Petri. Petrojku si môžem do hoci nepustiť. To je iná kapusta toto. Ale už je spokojný, ľudia filmové hviezdy. Dajú si tabletky a zapijú to koniakom. Tak bolo. Účinok mozgu. Potom ešte Miške zobrala. Tu kusla dá 3-krát. A ešte Miške zobrala no. To hovorím, jaká to je. Doma. Bara? Hej. Bušlice. Nie, že či sa chystá do roboty, tak som myslela. Miroslav. Král. 300 metrov. Král Miroslav. No poď. Ono aj tak. Kilo 50. 7. To je zajac. Lebo aj teraz som jednom dala. Jeho mama kúpila auto, ale to Ako na opicu riču, to má logiku. keby nezdem na kutiču. Jest. Takové pán ešte nevidel. Ale Karolina... Či Prievidza. Prievidza je na večer Karpina. Samozrejme. Jablčko. Jemne, babi. Pomaly. Pomaly, babi. Počkaj, ja idem za teba. Červíky. Kajko! Kajko! Jaký je krásny. Strašná tmačie. Oceán. To je wasabi. A tam od Štefilcov. To je... A je zdravý. Zvyčaje. Trošku vzadu ostrihajte. Budete taká dobrá. To teraz komu? Ešte musíš na svoj obraz prísť. No však to... Teraz budeš fotiť všetky zadarmo. Všetky. Rovnako nastaví jabla. Sa vrátilo? Hovorila, že do roka sa môže. Zostaň pri mne. Nie, ty sama. V nedelu odchádzam z Tajanu.
Ale on hovoril, že on mal 5 kg, jeho brat, proste oni to majú v rodine. Však som teraz to stále nemám šancu, preto centimetrové. Toto je lečenie. Nožku. I Balgin bola droga. Vaše Eri bol pervy. Piška, čo ti nalejem? Zuzila, máš? Dada, máš? A ty máš? Matka má tu naliate. Ja viem, že a čekovali, že čekovali pervity a opiáty. Keď to boli opiáty, ich brali do väzenia, keď to bol pervity. Do 80 rokov si pervity brali opiáty. Alebo to sú tie nemecké recepty. Specjalne tyś polityki. Jedna masa, Dziesiąte wyroczy. Samozrejme. 50 eur. Tak. Moja mama, moja mama na čtvrtě letku na hnoji. Tam dám na čtvrtku na hnoj. Ideme. Ne, hej? Vo víne je pravda. Takže čo? Jedna rýchlejšia, ktorá najprv príde do vajíčka? Tam príde strašne veľa. Do vajíčka? Ťa pýtať.